Zdravím vás priatelia, po víkende plnom kvalifikačných a priateľských zápasov som našiel hneď na pondelok dobrý zápas. Ako vždy, som rozlietaný a nestíham a toto bude asi stálym javom pri publikovaní nových typov na YouTube. Jedno je isté, typy včas a zadarmo sú na mojej webovej stránke a toto je typerský Goalcast, magazín o zodpovednom typovaní a kurzových stávkach pondelok večer sa môžeme tešiť na zaujímavý zápas španielskej La Liga 2 medzi Albacete a Racingom Ferol. Domáci tým je na 19. priečke, čiže na prvej zostupovej. Ferol je na 11. mieste tabulky. Momentálna forma oboch tímov je veľmi podobná, avšak žiadna sláva to teda nie je. Albacete nabosleli podláhlo na trávniku CFLC 3-2 a bola to ich tretia prehra v šnúre. Dokážu síce skorovať pomerne pravidelne, avšak ich slabinov je defenzíva. V posledných štyroch ligových kolách inkasovali 8 gólov. Racing Ferrol pôjde do tohto zápasu po domácom víťazstve 2-0 nad Realom Valladolid. Týmto zaslúženým víťazstvom nad pomerne silným súperom sa Racingu podarilo prerušiť sériu 6 zápasov bez víťazstva. Pohľad na vzájomné zápasy ukazuje, že Albacet vyhralo 2, Racing Feral tri zápasy a jeden zápas skončil nerozhodne. V týchto zápasoch sa urodilo neuveriteľne veľa gólov, celkovo 25, čo predstavuje priemer 4,17 gólov na stretnutie. Zatiaľ posledný ligový zápas medzi týmito týmami sa odohral 3. decembra 2023 a Racing Ferrol vtedy doma porazil Albacete 5-4. Tréner Albacete Ruben Albes sa musí zaobísť v dnešnom zápase bez zraneného a pomerne kľúčového útočníka Hygínia Marina. Obrancu Alvára Pereza zase vyradil kartový trest. Racing Fero Ferrol dnes hlási jediného Maróda. Obrancu Luku Feróneho. Keďže jeho zranenie je dlhodobé, nebude to mať zásadný vplyv na dnešný zápas. Albacete je kurzovým favoritom, Navyše ostať na zostupovej priečke asi nebudú chcieť. Ak by dokázali dnes vyhrať, poskočili by do bezpečnej zóny. Ferol však nebude ľahkým súperom, keďže sú povzbudení víťazstvom a radi by si tri body pripísali tiež. Z hľadom na gólovú tendenciu vzájomných zápasov a pomerne vysoký kurz nad 1,80 odporúčam viac ako dva góly v azijskom handicape. Priatelia, odo mňa toľko na dnes – Želám vám šťastnú ruku pri výbere typov a úspešný štart do nového týždňa. Čaute!